Moje meno je Jan Smolka a som účastník programu Teach for Slovakia. A už tretí mesiac vyučujem na základnej škole v Spišskom Štvrtku. Verím, že kvalitné vzdelanie je odpoveďou na problémy, ktoré má naša spoločnosť. Teraz by som vás chcel pozvať na krátke video, ktoré bude ukazovať jeden deň mojho učiteľského života. Takto vyzerá každé ráno, kedy Alex hrdinsky čistí auto. Takže auto je pripravené vyštartovať. Každé ráno takto sa vezieme do školy. Teraz ma kolegovia vyhodili na zastávke, pretože oni pokračujú ďalej do Huncoviec a Stráň pod Tatrami a ja učím na základnej škole v Spišskom Štvrtku. Naša škola má asi 250 žiakov a sme tu. Ďakujem pekne. Tak, teraz mám hodinu z 8B a určite sa vám budú chcieť predstaviť, takže správame si taký záber na nich. Hi Lukáš. Hi. Hi, how are you today? I'm fine, perfect. How are you? Ah, I'm very good, thank you. Toto je druhá M a takto oni malujú dneska. A môžete vidieť týchto mladých siedmakov, ktorí sa vôbec nehámbia. Do pol štvrtej doučovanie z angličtiny. Pravda, že je to ešte jedna slečna, ktorá píše test na tieto interaktívne tabuly. Budeme repovať, spievať. A myslíte si, že máte šancu postúpiť do finále? 100% šancu, že vyhráme. To je 7B, moja trieda, som triedny učiteľ a ideme v rámci triednickej hodiny pomôcť poupratovať po včerajšej akcii Spišský štvrtok má talent. Vy ste dobrý učiteľ. A hej? Že máme najlepšieho učiteľa. Aha. A že máte taký stupňový, jak my. A ešte pravidla. Mám za sebou dneska 6 hodín plus 2 hodiny doučovania a idem sa vrhnúť na papierovačky, písanie triednej knihy, lebo to je dôležitá súčasť učiteľského života. Aby raz každé dieťa malo šancu v živote uspieť.